den vám všetkým, volám sa Ingrid Kosová, som prezidentkyňa občanských združení Kovali za Montessori. Pracujeme vo zvolaní asi 5 rokov od roku 2008 a zriadili sme najprv základnú umeleckú školu a centrum voľného času Kovali, kde sa orientujeme nielen na deti sociálnych vyriehaného prostredia, ale je to venované všetkým deťom. No a keďže ja sa zaoberám Montessori pedagogikou, je to nový alternatívny smer, veľmi pekný a založený na zážitkovom vnímaní, tak sme založili prvú Montessori školu v Stredoslovensku a Strednoslovensku, ktorá je pozvolená v Banskej Bystrici. Možno ste už na nás aj niekedy počuli, sme tu 2 roky od roku 2012. A našim záverom je samozrejme rozšíriť tieto aktivity aj o materské centrum, čiže pre deti od 0 do 3, alebo rodičovské centrum skôr, pretože aj otickovia samozrejme majú prístup s detičkami do centra a aj o základnú školu. Takže v podstate ten celý komplex tých vzdelávacích aktivít na gymnáziu by mohol byť využitý od rodičovského centra cez materskú školu, cez základnú školu, centrum voľného času, základnú umeleckú školu, tak aby sme mohli deťom poskytnúť naozaj veľmi komplexné vzdelávanie, aby nemuseli chodiť do mesta na základnú umeleckú školu a tak ďalej. A naozaj je to zážitkové učenie, čiže aj to, čo dnes robíme, je tam veľa praktického života, kedy si deti sami, ja neviem, varia kašičky, krajajú si jedlo, upracujú, utierajú okná, dvere. Čiže všetko je takým veľmi pekným štýlom na, založené na slobode a slobodnom výberi na činnosti, ktoré chcú deti robiť. A našim heslom je naozaj aj deti v škole šťastná. Takže to je asi tak zhruba o tom, čo o tom musí vzdelávanie je. A ešte máme záujem o autorské vzdelanie, ktoré bude vlastne školiť a vzdelávať či už maminky, otecko, ale aj pedagogov, vlastne Montessori pedagogika, tak to už tým ďalej. Čiže samozrejme, tak ako ste povedali, tým, že sme tu pre deti a pre ich rodičov, tak sa všetko svojí práci chceme uzatvárať spoluprácu, budeme veľmi rádi, pretože aj pre nás je to pomoc, keď samozrejme môžeme spolupracovať s inými inštitúciami na tom, aby sme tú školu mohli zveľadiť, pretože povedzme si, že toto je aj vizuálne, ktorý má vysoké školy, zariadenie, ktoré má menej finančných prostriedkov ako verejné školy. A musíme to dofinancovať, lebo tá budova nie je jednoduchá. Sme občanské združenie, nie sme nejaký ziskový sektor, sme neziskový sektor, takže aj keď budeme zháňať finančné prostriedky cez EU a snažiť sa zatiaľ vymeniť okná, tak na vlastné náklady to bude strašne vysoký nápor. To znamená, že to bude strašne veľa dlhé práce a tie energie len teplo stojí 4 000 mesačný priemer, čo som si pozerala tie zmluvy, čiže tam to sú strašne veľké náklady. A ak sa k tomu pridá nejaký nájom ešte, tak to by bolo okolo 7-8 000 mesačne, to proste nemá možnosť splácať žiadna inštitúcia. Takže aj preto vlastne je to žiadosť, aby sme naozaj nemuseli platiť ten nájom. A v tom prípade si budem predstaviť, že by tá škola mohla podporovať a radi budeme spolupracovať s kýmkoľvek a na čokoľvek, čo bude v záujme deti samozrejme a rodičov. Ďakujem.